Asistent plánovania trás. Pomocou asistenta môžete nastaviť optimálnu trasu a vypočítať náklady s prihliadnutím na vaše osobné preferencie, obmedzenia vozidla, trvalé, dočasné a environmentálne zákazy, emisie CO2, mýto platné v danej krajine. Ako používať asistenta plánovania tras? Kliknite na ponuku, o ktorú máte záujem, na stránke Trans.eu a prejdite na záložku Trasa. Vpravo sa zobrazí okno Asistent plánovania trás spolu s mapou. Ak chcete nastaviť trasu pomocou asistenta plánovania trás, najprv vyberte parametre, ktoré sú pre vás dôležité, napríklad počiatočný a koncový bod, dátum a čas odchodu, vyhnutie sa spoplatneným cestám, vylúčenie vybraných miest, profil vozidla, trieda emisí CO2 a potom prejdite k odhadu nákladov na trasu. Tu si môžete overiť ziskovosť ponuky. Vďaka presným výpočtom získate všetky potrebné argumenty na vyjednávanie o sadzbách. Odteraz máte získavanie nových trás a optimalizáciu tých stálych na dosah ruky. Plánujte optimálne trasy a majte náklady pod kontrolou s asistentom plánovania trás na trans.eu.